Nechám si troška odtiecť z hadice a nalejem do nádoby, z ktorej budeme odoberať vzorku. Indikačný papierik namočíme na 2 až 3 sekundy do testovanej vody. 1, 2, 3. Otrepeme zvyškovú vodu. Chlór treba porovnať okamžite s farebnou škálou a odčítať jeho hodnotu podľa papierika priloženého a ostatné výsledky budú viditeľné až po 1 minúte, respektíve 60 sekundách, a to sa teda prejaví zmenou farieb na tom indikačnom papieriku a to teda porovnáme s tým vzorom, aby sme vedeli, aké sú výsledky testovanej vody, či v studni alebo inde. V našom prípade je to teda studňa zo Skrúží, hlboká 12 metrov na strednom až západnom Slovensku.